Takže ide sa k zákazníkovi na jedno odľahlé miesto a ten náš zákazník má nainštalovaný Victron Energy, plne ostrovný systém, ktorý v prípade nedostatku energie z panelov ešte dokáže aj nabíjať z elektrocentrály. Takže vám to idem teraz ukázať. Dnes je takáto hrozná tuhá zima, takže bude všetko zamrznuté na videjku. Takouto peknou krajinou sa tu ide a takto musíme dbať na to, aby sme aj nezapadli niekde do nejakej veľkej jamy. Aktuálne máme -2, takže vybalíme Vercajch. Tu za týmto plotom je takáto mobilná chatka, na ktorej sú panely úplne, ale úplne zasnežené. Toto si zákazník aktuálne má odpratať. Vidíte, je to komplet pod snehom. Má tu takúto klimatizáciu, ktorou dokáže v chatke aj kúriť. A tu je technická miestnosť, v ktorej je všetko nainštalované, celá elektronika a batérie. Takže takýto ostrovný systémik tu máme, brodíme sa tu v snehu. Tento zákazník sa samozrejme nachádza pri našom staršom zákazníkovi, ktorý má takisto Victron a dal mu veľmi dobré recenzie po niekoľkých rokoch, tak z toho dôvodu sme urobili inštaláciu aj sem. A tam vlastne je náš druhý zákazník, ohľadom ktorého máme už natočené aj videjko. Ak máte nejaké otázky, šupnite mi komentár, dajte mi like a hlavne nezabudnite dať odber, lebo o tomto bude aj krásne videjko.